Všetko sa to začalo náhodou. Deťurence nám neustále sa hrabkali v zemi, hrabali okolo koreňov stromov. A keď sme chceli predísť tomu, aby nám časom tie stromy nezačali odchádzať, tak prišli pani učiteľky z veľkej triedy s návrhom, že máme super nápad, spravme im archeologické, alebo teda geologické nálezisko. Doma som to povedala môjmu mužovi, ten povedal, že ako nie je problém, prídeme, vykopeme. Prišli sme, vykopali sme, zahrabali sme tam deťom pár kameňov, ktoré niektoré z nich sú akože naozaj vzácne kúsky, to sú ešte po mojom otcinovi a nejaké šperky a podobné veci. A deťom sme ukázali, že máme tu nálezisko archeologické, môžete sa aj opýtať, oni už aj vedia, čo to znamená, čo takí archeológovia robia. Nekopeme touto stranou štetca, dobre, pekne iba ometáme. Tuto máte takúto nádobu, do ktorej budete ukladať všetky vaše nálezy. Tak môžete ísť na to. Ale hey, nehádať ja sa, potom vy ostatní sa vymeníte. Čo to je? To je nejaký náhrdelník. Hugo, vieš, čo je archeologické nálezisko? Že kde kopeme veci. Aké veci? Takéto. To sú nejaké veci z minulosti? Áno. Maroško, čo to vy tu robíte? Kopeme! A prečo? Lebo sú tam všelijaké predmety. Aké predmety napríklad? Čo si našiel? Náprstenie a také veci. A čo tu hľadáte? Poklady. A našla si nejaké poklady? Áno. A čo si našla napríklad? Vzácne kamene. Deti boli na svoje archeologické vykopávky patrične vyzbrojené. Čo potrebuje taký archeológ, aby mohol tie vykopávky vykopať? Aké nástroje? Čo to ty máš? Štetec. Aký štetec? Taký tok. Uh-huh. A prečo to musí vykopávať štetcom a napríklad nie motikou? Lebo by sa to zničilo. Okrem archeologického náleziska učiteľky s deťmi pripravili aj výstavku vykopávok. A v podstate nám išlo o to, že keď už o niečo prejavia oni samotný záujem, tak chceme to v nich rozvíjať. Chceme, aby v podstate sa učili hrou takou, ktorú si oni sami vyberú. Čo tam je? Ja neviem, nejaká kosť. Môžeš. Ja tu nevidím. Nič, hľadaj. Ja to je. Ja som teba to baví byť archeologom? Áno.